Krásny deň, dnes vám natáčam spod nádhernej lipy, máme koniec mája, na západnom Slovensku nám už tento strom pomaly aj odkvitá. Tento rok je to veľmi skoro všetko. Lipa je strom, ktorý bol v našich dejinách spájaný s veľkou mágiou. Z dreva sa vyrezávali lyžičky, z kvetov sa pripravoval veľmi liečivý čaj. Zbierajú sa celé tieto súkvetia aj s týmto lístkom. Lipa obsahuje veľké množstvo slizových látok a preto veľmi účinne obaluje sliznice a pomáha pri nachladnutiach, pomáha zrieďovať hlieny, je to mukolitikum a má úžasný účinok pri víroze, je to antivirotikum a keď cítite, že na vás niečo lezie, na mňa chorobaček, a spravíte si lipový čaj, je dosť možné, že choroba sa vôbec nerozvinie, pretože ten lipový čaj vám pomôže ju zaraziť už v úplných začiatkoch. Navyše lipa vyráža teplotu, takže keď máte ten pocit z tej vnútornej horúčky a nevie to výjsť von, spravte si horúci lipový čaj, zalezte pod perinu, dobre sa vypotíte, tá teplota vyjde von a môže začať proces uzdravovania. Veľmi dobre je miešať kombináciu lipa, baza, šípky. Je to naozaj taká veľká protivirotická zmes, ktorá naštartuje imunitu a pomáha nám uzdraviť sa. Keď potrebujeme ešte posilniť účinok proti horúčke, môžeme pridať list z čiernej rýbezle. Ďalšie veľmi prospešné látky, ktoré lipa obsahuje, sú silice, to je to, čo nám tak krásne vonia a preto ten čajík blahodí nielen nášmu fyzickému telu, ale aj nášmu duševnému telu a naozaj je to čaj, ktorý by sme mali mať doma vždy nasušený, pretože je veľmi, veľmi liečivý, vie nám pomôcť pri všetkých tých respiračných ochoreniach. Je vhodný už pre bábätká, používa sa do kojeneckých čajíkov a musím upozorniť, že tým, že lipa obsahuje slizy sa veľmi dlho extrahujú do macerátu, čo znamená, že dlho sa lúhujú, majú dlhý čas toho, kým sa uvoľnia. Takže keď si zaliete lipový čaj, nechajte tam lipu a takisto aj bazu a takisto aj šípky, ktoré sa tiež dlho extrahujú. Nechajte v čajíku až do vychladnutia. Ten čaj zostane taký hustý. Nebude to typická tekutina, zostane taký gélový. Tým sa tam uvoľnili všetky tie slizy a potom ho vypíte. Podlieči vám to ako sliznice dýchacieho systému, tak je to veľmi dobré aj na sliznice tráviaceho ústrojenstva. Takže vyberte sa na lipu, tu už odkvitá, ale na iných častiach Slovenska určite ešte ju nájdete.